Vítame vás v relácii zo zákulisia domčeka. Prajem vám peknú zábavu. Teraz sa porozprávame s hviezdami. Ako sa vám natáčalo? Dobre. A čo vás tomu inšpirovalo natáčať tieto filmy? Pozitívne. A vám sa ako natáčalo? Prosím, že nezrite kisty. No a vám sa jak natáčalo? Neviem. Vieš čo? Takže toto sú hviezdy. Hej, zabudol si sa opýtať mňa, Peter Škroš! A mňa tie... Takže teraz dáme ešte jednu šancu. Ako sa vám natáčalo pri tomto zabíjackom filme? Ale fajn to nešlo. A svojho brata, to bolo len divadlo, čo ste ho zabíjala, alebo si to nacvičujete aj doma? Životný príbeh. Á, tak. Ale bolo to len divadlo. Divadlo? A bolo to ľahké prestierať, ako zabíjate svojho vlastného brata? Strašne ľahké. Ja sa volám Simona, ja by som chcel rozhovor. Dobre, tak ako sa ti natáčalo? Asi dobre. A mal si aj nejaké menšie zranenia pri tej bitke? A našiel si tu nových kamarátov? Všetci už boli tvoji bývali. Dobrý deň, takže ja som Zuzana Fialová a chystám sa urobiť ešte jeden rozhovor. No, takže... No, zdá sa ti to byť fér, že ťa vo filme zabíjala tvoja sestra? No ani nie, pretože doma to je úplne dobré, lebo ona ma vždycky ide biť, fackať a dokonca ja ju tiež idem fackať. Takže si na to zvyknutý, hej? Áno, a zase tak zase nie. A chcel by si ju radšej zabíjať ty? Áno! Milé. Vrátim, to ti pripomeniem. Opäť sa vám hlási Zuzana Fialová a chystám sa urobiť ešte jeden rozhovor a možno, že potom ich bude ešte pár nasledujúcich. Páčilo sa ti to, ako si bola zajacom? Trochu. Ale si to veľký. A chcela si byť radšej veľký zajac alebo malý zajac? Radšej by som bol zabíjacky. No, toto v scenári nebolo. A ty si tu našla nových kamarátov? Ja som ich všetkých poznala. Áno? Áno. A páči sa ti tu? A čo ťa k tomu inšpirovalo, aby si natáčala? Boli sme na tvojej dielňach a bola tam taká dielňa. A teraz sa chystáme urobiť rozhovor s pánom Patrikom. Panocha. To je malý kajovci. Smrdí to v tom vardome? Dosť. A mali ste aj stresy počas natáčania? Ani moc nie. Máte aj sestru? Hej. A prečo jej sa natáčať nechcelo? Lebo je lenivá, jak pes. No ako ktorý? Neviem. Domov! Buď... Dobre, mopslík. Aj keď neviem, aký to je pes. Dobre, tak vám ďakujeme za rozhovor. Dobrý deň, vítame vás s pánom Rucelom. Chceli by ste byť aj pomocník režiséra? Áno. A prečo? Ani neviem. A čím by ste sa chcel stať, keď budete dospelým okrem pomocníka režiséra? Kuchárom. Dobrý deň, vítame vás tu s pánom Pavlom Petrovičom. Ďakujem. Bolo vám horko počas natáčania? A čo si myslíš, že áno? No jasné, že ne. Ne? Nie. A boli ste k tomu natáčaniu nejak donútení, alebo ste tam prišli sám? Prišiel som dobrovoľne. A chceli ste hrať niečo iné, alebo len túto bitku?
Chcel by som hrať aj niečo iné, ale čo s tým už človek urobí? Je to práca režiséra. A chceli vás tu aj ostatní, aby ste hrali v tomto filme? No zo začiatku nie, ale potom vám. Teraz prinášame rozhovor s hlavným asistentom, Kukom. Jak sa vám natáčalo? Dobre. Šlo to? Áno. Šlo to? Áno. Čo sa vám na tom najviac ľúbilo? Tak. Že som mohol byť pomocník režiséra a bavilo ma to chodiť s nimi. Aha. A čo vás tomu inšpirovalo? Ako ste mali inšpiráciu? Ja som už... Čo k tomu dodať? Ja som proste už preto stvorený. Dobrý deň. Tak teraz vás spoločne vítame s pani Evou a presunuli sme sa do nášho štúdia. No, pani Eva, teraz by som sa vás... Som slečna, pardon. Pardon, aj ja. Takže chcela by som sa vás opýtať. Poslúchajú vás deti? No, ako sa to vezme, no. Poslúchajú nás, ale nemôžem povedať, že všetci poslúchajú na 100%, ale dá sa povedať, že poslúchajú. A ako sa volá vaša skupinka? Naša skupinka sa volá Biela loď, ale tá je úplne fantastická. Nemôžem sa sťažovať na nich, sú poslúchajú. Povedzte nám aj váš pokrik. Pokrik? Počkaj, ale to... počkajte. Pokrik musíme skupinovo. Nie, nemôžem vám to prezradiť, to je skupinový pokrik, nie je samostatný pokrik. Tak ideme pre vašu skupinu. Nech sa páči, keď ju zozbieráte, nech sa páči. Dobrý deň, vítame vás v našom skromnučkom štúdiu s pani Majkou Hajzokovou. Poslúchajú vás deti? No, ako sa to vezme? Vlastne, som povedala, že deti poslúchajú, keď sú motivované. To znamená, že ich treba nejak motivovať a potom poslúchajú. A máte tu aj nejaké modlitby? Áno, hej, sme kresťanský tábor, takže modlitba pred jedlom je úplnou samozrejmosťou a ráno tiež. A ako sa správajú vaše deti pri obede? Sú dosť hlučné. Ale inak sú niektoré majú problém s tým, že nejdú prvé. A niektoré majú problém s tým, že idú posledné. Všimla som si, že tu máte aj trampolínu a tu prevádzkujete, aj keď sú tu v tábore. Áno, maximálne 3 deti po 5 minút. A ako sa vaša bola skupinka? Naša skupinka sa volá Gulliver a 7 teroristov. No tak to musíte povedať ten pokrik. Chcete ho počuť? Tak poviem. Takže, Gulliver a 6 teroristov hovorí pif paf, pif paf. A jeden hovorí pupupidu. Dobrý deň, vítame vás v štúdiu s pani Alenkou. Dobrý večer. Dobrý deň. Pani Alenka, už som počul, že vy robíte v kuchyni kuchárku. No to je pravda, no. A keď vidíte cez okno, tak deti jedia pekne? Bláznia sa pri tom stole? Poviem ti vám takto, slečna milá, že deti sú rôzne, oni sú skutočne niektoré veľmi milé a niektoré jedia prasatá. Keď tam boli za stolom, to krochkalo, to kvíkalo, to kričalo to, no proste mali by sa naučiť trošku slušnosti. Lebo niektorí z toho rozbolila hlava a potom ležali na koberci tam v dekánkovej miestnosti, že z toho kriku ich bolela hlava. A chválili vám niektoré deti, že varíte dobre? Áno, to som bola šťastná, že pochválili všetky pani kuchárky. A ste ešte s niekým v kuchyni? Áno, bola tam pani Zdenka, bola tam teta Ľudka, poslali nám kilo rýže, Zuzka Šticová priniesla rýžu a jeden pán sa dokonca ponúkol, aj teta ešte ďalšie, že nám ešte palacinky pomôžu piec na piatok. Takže... Dobre, tak vám ďakujeme za rozhovor. A ja ďakujem.